Takže zdravím, vítam vás u tutoriálu s číslom 3, v ktorom si ukážeme vlastne ako nahrať do hry pozadie, nejakú arénu, v ktorej sa budeme pohybovať a aspoň vytvorenie hráča. Aspoň nejakého obrázku na čítanie a neskôr v ďalšom tutoriálu si ukážeme jeho rozpohybovanie. Takže ukazoval som vám asety, v ktorých je veľa obrázkov rozličných a takto keď budete vytvárať nejaké obrázky, či už to bude Photoshop alebo skicár alebo niečo, tak ukladajte ich do vlastne typu PNG, pretože PNG je nestratový formát a hlavne vám dokáže urobiť priesvitnosť, napríklad ako vidíme tuto v arene. Ako vidíme tuto v arene je čisto len arena kreslená a toto všetko je priesvitné, čo pri JPG neexistuje, vlastne nedá sa to urobiť, takže PNG je najlepší formát, dávať si na to pozor. Takže ako načítať tú arénu alebo to pozadie do tej hry, je to úplne jednoduché, stačí ten obrazok chytiť a pretiahnuť do tej scény, ktorý sa nám pekne ukáže. Takisto aj v hierarchii sa nám ukáže, už ako ten game object, ktorý sa spomenul v minulom tutoriáli. Takže ak chceme si premenovať, stačí jednoducho kliknúť a premenujeme si ho na arena. Arena, tuto v tejto časti vidíme jej pozície v hre, x-ová, y-ová a z-ková. Takže všetky si nastavíme do nuly, aby to bolo pekne v strede. A to by mohlo byť. A teraz to pozadie, ktoré bude za tým. Takže to pozadie takisto jednoducho pretiahneme, avšak teraz sa to bude asi prekrývať. Áno, ale to si hneď ukážeme, premenujeme si to na pozadie. Nastavíme všetko do 0, aby to bolo pekne v strede. A hlavne teraz musíme zmeniť z-kovú, napríklad dáme ju na 10. Vidíte, aby to bolo za tou arenou v 2D. Čiže tá arena je posunutá ako keby vpredu a to pozadie vzadu, aby sa nám to vlastne tak neprekrývalo. Tuto si môžeme preklikávať v 2D alebo 3D mode. Keď si na to kliknete, tak teraz sme v 3D mode, ako vidíte, tak to pozadie je posunuté za tým. Čiže nebude nám nejako vadiť ani nič pri práci. Budeme sa pohybovať iba v tejto arene, to pozadie bude posunuté za tým, takže je to tak super urobené. Takže to by sme mali a teraz hlavne v tej arene potrebujeme dať komponenty, collidery. Collider je niečo ako zábrana, niečo, čo využíva fyziku. Napríklad každý ten game object v hre má nejaký ten collider, aby napríklad tí collidery, keď sa stretnú, tak urobia nejakú tú činnosť, napríklad aby nám hráč neprepadol cez tú arenu, tak musí tu byť collider a vlastne po ktorom sa bude pohybovať, bude to niečo ako zem. Takže ako príde ten collider, stačí kliknúť na tú arenu a vidíte tuto sú všetky vlastnosti. Sprite renderer to je vlastne na prácu s tým obrázkom, ale to vás nemusí teraz zaujímať, hlavne add component, physics 2D a aký potrebujeme collider, vidíte, ich tu strašne veľa a hlavne budeme potrebovať box collider a vlastne má tu nejakú tú y-ovú a z-kovú os a hlavne x-ovú a y-ovú veľkosť. Takže keď si ho zmenšíme, vidíte to zelené, neviem či to vidíte, vidíte. Takže toto je ten collider, ktorý nám bude vlastne zabraňovať tomu, ktorý nám bude vlastne zabraňovať tomu, aby hráč prepadol alebo niečo. Teraz si musíme ale však nastaviť, kam chceme. Takže ja by som si ešte takto viac roztiahol na úroveň tej areny. Môže byť niečo. Niečo takto veľké.
Trošku si ho posunieme, zmenšíme. Je s tým veľa práce, avšak je to treba. Takže si ho takto posunieme, kam potrebujeme. Môže byť takto. A na Y idú. Aby sa nám vlastne takto a zmenšíme ho. Môže byť takto. Dobre. Nie ho dobre vidno, ale je tu. Takže toto musíme urobiť so všetkými. Či už sú to tieto steny, alebo tieto platformy, v ktorých sa budeme pohybovať. Takže všetko toto musíme urobiť. Takže pridáme si nový Physics 2D, Box Collider. Zmenšíme mu veľkosť. Pardon. To bol ten nesprávny. Toto je druhý. Takže ten urobíme pre túto budovu. Vysoký bude takto. A iba ho posunieme. Stačí iba posunúť. Nastaviť veľkosť a všetko. Takže urobíme ho asi takto veľký. A nie menší o niečo. Takto. Dobre. Dáme si ešte ďalší. Ktorý bude takisto. Taký ako predtým, akurát že na druhej strane. Pretože potrebujeme fyziku pre tú ďalšiu stranu. Tak. Pardon za pauzu, tam som potreboval niečo vyriešiť. Takže pridali sme si sem tieto collidery, ako vidíte ešte platformy musíme pridať, aby to bolo už celku hotové. Takže ďalšie collidery, všetko môžeme použiť box collidery, pretože tie sú asi pre tieto platformy najlepšie. Môžeme posunúť takto. Y-ová môže ostať. Veľkosť takto, ale však dobre, môže byť. A ešte pre ďalšie dva. Tak a ešte posledný. Robím to úplne jednoducho. Vy si to môžete nastaviť už úplne presne ako chcete. Pretože by som tu bol veľmi dlho, kým by som všetko ukázal. Takže ešte tento posledný. Tak, super, môže byť. Takže toto je vlastne nejaká tá arena aj s pozadím, do ktorú už jednoducho iba nahráme hráča v ďalšom tutoriáli a vložíme mu nejakú tú fyziku a hlavne niečo, aby sme ho rozpohybovali. Takže pre tento tutoriál je to všetko. Ja sa s vami lúčim. Takže uvidíme sa v ďalšom tutoriáli.